Vítaj na kanál Astorit. V dnešnom videu nebudeme cvičiť, nebudeme recenzovať žiadne pretréningovky, nič, ale v dnešnom videu ideme na Spartana. Áno, netočil som Spartana doteraz, ale Spartanu sa venujem už asi cca 8 rokov alebo koľko, tak som si povedal, že natočím jedno Spartana, podelím sa s vami o zážitky a tak. Aktuálne máme sobotu 8 hodín ráno, za chvíľku vyrážame smer Senica, kde je vlastne ten Spartan. To bude na začiatok videa všetko. Zdravím vás tuto priamo z mesta Senica, respektíve Záhorie. A je to tu fakt pekné. Asi najkrajší Spartan, akého som akože zatiaľ zažil. Bol som fakt už na strašne veľa Spartanoch, ale tento sa mi páči v tom štýle, že ako sú to, že vojenské lesy, tak je to tu aj také, že sú tu vojaci, tu vojenská polícia, klasickí policajti, aj proste je tu všetko. A ja mám teda ešte pred pretekom, mal som mať pretek 16:00, ale vzhľadom na to, že sa tu stala malá havária, proste nejaký pretekajúci, čo tu bol, tak dostal infarkt alebo niečo a sanitka tu bola, vrtuľníky tu boli. No a čo sa týka pretekov, tak treba rátať určite aj s takýmito vecami, určite to nie je nikomu príjemné, ale proste treba s tým rátať a nakoniec som sa dozvedel, že ten chlapík aj zomrel, takže nech mu je zem ľahká. Každý štart sa preložil o 50 minút. No a čo sa týka občerstvenia a také, tak sú tu všelijaké stánky s jedlom, halušky, hranovky, bla bla bla, ale čo tu je fakt najlepšie, tu burgery. Neviem, jak sa presne tie burgery volajú, stoja asi 15 € s hranolkami tie burgery, ale ak by som mal ísť niekam na burger, tak určite túto. Neviem, či majú nejakú reštiku alebo niečo, ale fakt akože za mňa je to topka. Je tu toho fakt strašne veľa. A ešte jedna vec, bol som na takej súťaži. Vojaci tu robili takú súťaž z hyby na hrazde nad Hmatom. Paráda musela ísť na tú hrazdu do vystretých rúk a rekord tu bol 15 hybov s 15 kg vestou a neviem ani ako, ale podarilo sa mi dať 16 hybov s 115 kg vestou. Takže som tu vyhral som taký odznak vojenský a... No a tu je maličká ukážka, ako som robil tie hyby. Ďalej, čo ste si mohli všimnúť je, že vojaci tu ukazovali, ako to chodí, alebo proste také maličké prednášky o tom, vlastne keď to je v tých vojenských lechoch, že ako to tu chodí a proste pre decka nejaké zábavy, ale však nebolo to až také zlé. OK, takže videjko máme u konca, teda nie u konca, ale prvý deň je u konca. Zatra sa budeme zase, ja som pred hodinkou a pol som asi dobehol, mal som 7,5 km, bol to Spartan Sprint a ešte vám chcem ukázať túto vec, pozrite sa.
Jaký nádherný sunset tu máme. California Sunset. Dobre, to je všetko, vidíme sa zajtra. OK, takže máme tu deň číslo 2. Dnešný deň bude taký podobný ako včera. Zase vyrážame na Spartiana, do Senice, respektíve na Zahorie. A ja dneska bežať nebudem, dneska idem pozbadzať iba takého malého chlapca, ale dneska by som vám chcel ukázať, že ako to tam vás všetko prebieha. Registrácia jedno s druhým, čo môžete očakávať do takého Spartiana, čo sa tam dá kúpiť a čo tam všetko je. Takže let's go! No, takže na tomto videjku môžete vidieť hneď ako stánok, je tam radioactive protein, ďalej tam je ukážka, kde štartujúci ten štart. Ďalej, čo tam máme, je Spartan Shop, ktorý za chvíľku budete vidieť, kde sa dajú kúpiť všetky spartanské veci, od hlavy až po pety. A je to tam trošku drahé, ale tak čo si nedopraješ, alebo čo. No a ďalej tam máme budemvojak.sk, kto sa chce stať vojakom, tak sa mohol stať aj priamo tu. Ďalej sú tam Jeepy, značka Jeep, je to hlavný sponzor Spartan Race, takže na každých pretekoch sú vystavené. Je o ňa všelijaká súťaž, že ho vyhráš na týždeň a také. A môžeš si na ňom aj tam nejaké skúšobné jazdy alebo niečo také. Ďalej, hneď po príchode na Spartiana je veľmi dôležité sa aj zaregistrovať. Treba si zobrať takú obálôčku, aby ste vlastne mohli ísť na pretek. Pretože keď nebudete mať tú obálôčku, nebudete mať remienky, ktoré potrebujete a tým pádom vás tam nepustia. Takže, zdravím vás zo Zahoria aj s týmto parádnym klobúčikom, ktorý som si vybojoval. Podal mi, že keď dá 15 hybov, tak mi to dá, som vzal. Takže takýto parádny klobúčik Ministerstvo obrany Slovenskej republiky, bla bla bla. A ešte čo chcem povedať, vnútri v tom areáli sa ma zadalo točiť, jednak strašne veľa ľudí tam bolo, po druhé strašne tam fúkalo, vôbec ma nebolo počuť, po tretie, neviem či ma aj teraz dobre počuť, ale to uvidíme, po štvrté, strašne tam hlasno hrala hudba, takže to bude z tohoto videjka všetko, z takéhoto pekného prostredia. Ja sa s vami lúčim aj s týmto parádnym klobúkom a my sa vidíme v ďalšom brutálnom videu.